Tak čo, fotrík? Plienky máme nakúpené. Ale veď ešte stále neviem, či je to moje. Preto si pozeráte tehotenskú apku. Ne, nepozerám, nič nepozerám. Ale práve som čítal, že v tomto štádiu by to mohlo byť veľké asi ako arašid. No? Ty prosím ťa, riešiš arašidy. Arašid, kešu, to je úplne jedno, nie? Hlavné je, že mu bije srdce ako zvon. Kolegovia, ja som zúfalý. Ako z nej mám dostať, či je moje? No, dostali ste to do nej, tak to dostanete aj z nej. Noel, keď si jej robil ten ultrazvuk... Čo ti mám povedať? Čo v tomto štádiu? Vieš čo? Že aké je to pohlavie, alebo či sa na teba nepodobá? Ale ja som sprostý a ja viem, že to má teraz asi 3 cm, ale keď si jej oznámil, že je tehotná, ako sa tvárila? No veď ste číhali za závesom. Nie? Číhal, nečíhal, nevidel som dobre, bolo zatiahnuté. Dobre. Ja ti to zrekapitulujem, hej, najprv tomu nemohla uveriť, vzhľadom na jej problémy, potom skoro plakala od šťastia a napokon sa trochu vydesila. Asi je to fakt moje. To ste usúdili podľa čoho? No keď sa vydesila. Branislav, vy by ste ako reagovali, keby ste sa dozvedeli, že čakáte dieťa so mnou? Ja by som bol celý bez seba. Či je to dieťa tvoje, my nepovieme, to ti povie len ona. Ja viem, ale ako? Ako? Tak pozvi ju na kávu. Daj jej najavo, že budeš stať pri nej a že jej pomôžeš s dieťaťom. Hej? Buď empatický, ale hlavne sa prosím ťa nelutuj. Jasne. A poskytni oporu a pomoc. No, poď. A to má robiť prečo akože? Prečo? Lebo je to možno jeho dieťa. Ty vole, veď ona ho regulérne obrala o byt aj o gate. Toto je isto len nejaký ďalší jej trik na jeho ďalšie ožobračenie. Ja by som jej neveril ani nos medzi očami. Pozri, videl som jej maternicu a hovorím, že to tehotenstvo si nevymyslel. Dobre, tak ak chcete do konca života platiť alimenty chamtivej ženskej za dieťa, ktoré si spravila s Boh vie kým, tak si platte, mne je to jedno. A to v žiadnom prípade. Ja sa už druhýkrát ogabať nenechám. Dobre, ďakujem kolegovia za vaše rady. Mňa čaká ďalší pacient. Dobrý deň.